Čo by ste robili, ak by to neboli reality a financie? Robil by som biznis, ale neviem aký, ale určite by som robil nejaký obchod, lebo obchod mi pasuje. A čo ťa ovplyvnilo, že si sa rozhodol ísť napríklad do reality? Reality, to prepojenie realita financií. Riešili sme hypotekárne úvery a mali sme dopyty na nehnuteľnosti. A prepojili sme nehnuteľnosti, reality a vybavili sme hypotekárny úver, takisto bývanie, ešte sme to aj poistili. Bolo to v jednom balíku. Vieš, to je zaujímavé, že ja som tiež robila v tom istom odvetvi, v tých financiách a možno rokmi, keď som vlastne fungovala v tých prostrediach tých spoločností, MLM štruktúr, tak ja som vtedy v tom čase vôbec sa po tých realitách aj nepozerala. Skôr teda ten fokus a hlavne tie firmy dávali fokus a dávajú aj dneska na ten rast a nábor a nejaké budovanie tej štruktúry. Že vôbec ako keby tie realitné možno oblasti okolo mňa síce prešli a vždycky som to vnímala tak, že sa vravelo, že sedieť na dvoch stoličkách, že to je taká že chyba, hej, že nie si ani tu a tým pádom, že ti to nevyjde. Takže neviem, či to bolo také strašenie v tom čase, ale spätne to vnímam tak, že nechoď do toho, lebo akože nemusí ti to vôbec výjsť a ešte aj to, čo vieš v tých financiách, ti to môže akože rozbiť. Neviem, ty si toto nemal? Ty si nedostával takéto rady? Ale určite áno. A málo kto to riešil v tom čase takto, že prepájal reality a financie. A vidíš, dnes v dnešnej dobe je to už úplne bežné.